Grand Hotel Palazzo Livorno je ikonou luxusu a histórie, ktorá siaha až do 19. storočia. Postavený v roku 1884 sa rýchlo stal symbolom elegancie Belle Époque. Hotel privítal významné osobnosti ako kráľovnú Margeritu Savojskú, vynálezcu Guglielma Marconiho či skladateľa Pietra Mascagniho. Po druhej svetovej vojne bol čiastočne zničený, no v roku 2004 prešiel rozsiahlou rekonštrukciou. Hotel dnes ponúka exkluzívne ubytovanie, rafinovanú gastronómiu a jedinečné spa, čím nadväzuje na svoju slávnu minulosť ako miesto oddychu a inšpirácie. Vstupná hala je luxusný priestorom, ktorý hneď pri príchode očarí svojou eleganciou a historickou atmosférou. Hala je priestorom na stretnutia alebo oddych pri šálke kávy či čaji. Vysoké stropy, štukové omietky a mramorová podlaha odrážajú noblesu hotela. Hala vyžaruje nadčasovú eleganciu a klasický štýl, pripomínajúci luxusné interiéry z minulých storočí. Teplé a jemné osvetlenie z nástenných svietidiel vytvára príjemnú atmosféru. Bol som ubytovaný v Junior Suite. V skrini chýbajú čistiace prostriedky na topánky, ale je v nej jeden toaletný papier. V hornej časti skrine je umiestnený trezor. Súta pozostáva z obývacej a spálňovej časti, ktoré sú prepojené dverami. Obývacia časť je zariadená pohodlnou luxusnou pohovkou, kreslami a konferenčným stolíkom. Steny sú zdobené pruhovanou tapetou, čo dodáva izbe klasický nádych. Vďaka vysokým stropom izba pôsobí veľkolepo a priestranne. V obývacej časti sa nachádza aj veľký televízor. Dostali sme šampanské ako pozornosť hotela. Na lesklom čiernom stole je pripravený coffee corner s nerezovou rýchlovarnou kanvicou a kávovarom. Útulná obývacia časť s krémovou dvojmiestnou pohovkou, čiernym lesklým konferenčným stolíkom a pruhovanou tapetou. Elegantná stojatá lampa s tienidlom a kryštáľovými ozdobami vytvára trblietavý efekt. Spálňová časť. Vyžaruje tu luxus a elegancia. Ťažké závesy v zlatej farbe, visiace po stranách okna, dodávajú interiéru dramatický a luxusný nádych. Biele obliečky a páperové paplóny a vankúše vytvárajú príjemný kontrast s tmavým čelom postele. Dominantou je veľká manželská posteľ s čalúneným čelom, ktoré pôsobí očarujúco vďaka prešívanému vzoru. Po stranách postele sú umiestnené tmavé nočné stolíky s lesklým povrchom, na ktorých stoja lampy s bielými tienidlami, poskytujúce jemné osvetlenie. K dispozícii máme župany a papučky s plnou špičkou. Keramické umývadlo s moderným dizajnom a vysokou chrómovou batériou. Nádherná kúpeľňa, v ktorej dominuje tmavá mozaika kombinovaná tmavým mramorom. Sprchovací kút je oddelený priehľadnou sklenenou stenou. Osvetlenie je jemné a teplé. Na priehľadnom stojane je elegantne usporiadaná značková hotelová kozmetika. Nechýba ani nástenné zrkadielko a fén. A s týmto som sa ešte nestretol. Vedľa kúpeľne je ďalšia samostatná kúpeľňa, ktorá je prispôsobená pre imobilných hostí. Ďalšia súta, ktorú som mal možnosť navštíviť. Táto súta pozostáva len z jednej izby, v ktorej je veľká manželská posteľ s bielými obliečkami a vankúšmi, s mohutným tmavým čelom a čalúnením v svetlom odtieni. Na konci postele je umiestnená čalúnená lavica v rovnakom svetlom odtieni. Po stranách postele sú tmavé nočné stolíky s lesklým povrchom a lampami s bielými tienidlami. Tmavá drevená podlaha dodáva izbe teplý a luxusný vzhľad. Sedacia súprava s krémovým poťahom a vankúšmi.
Jemné a tlmené osvetlenie vytvára príjemnú a relaxačnú atmosféru, doplnené o bodové svetlá v strope. Izba je vybavená kanvicou na kávu. Minibar je slušne vybavený. Steny sú v svetlom otieni a za posteľou sa nachádza tapeta s prúhovaným vzorom, ktorá dodáva izbe štýlový nádych. Pozrite sa na tie detaily. Táto kúpeľňa je elegantná a pôsobí luxusne vďaka použitým materiálom a svetlým tónom. Umývadlo je zapustené do mramorovej dosky. Obklady sú z béžového mramoru. Sprchovací kút je oddelený presklenou stenou. Aj vedľa tejto kúpeľne sa nachádza samostatná kúpeľňa pre imobilných hostí. Na stene je umiestnený rebríkový radiátor, ktorý slúži na sušenie uterákov. Kúpeľňa je vybavená bidetom a toaletou. V kúpeľni sa nachádza vaňa, ktorá je obložená rovnakým mramorom ako zvyšok kúpeľne. Kúpeľňa pôsobí elegantne, luxusne a funkčne. Použité materiály a svetlé tóny vytvárajú príjemnú atmosféru. Bufetové raňajky ponúkajú široký výber jedál, vrátane čerstvého pečiva, ovocia, jogurtov, cerálií, syrov, údenín, vajec a teplých jedál. Kávu a čaj servíruje personál. Personál pri raňajkách je skvelý. Miestnosť je osvetlená kryštáľovým lustrom a nástennými svietidlami. Raňajky sa odohrávajú v elegantnej miestnosti s vysokým stropom, ktorý je zdobený štukatúrami a maľbami. Raňajky v hoteli Grand Hotel Palazzo v Livorne sú zážitkom, ktorý kombinuje vynikajúce jedlo, elegantné prostredie a profesionálny servis. A čo na záver? Grand Hotel Palazzo Livorno je impozantný hotel s bohatou históriou a nádhernou architektúrou. Od chvíle, keď vstúpite do luxusnej haly s kryštáľovými lustrami a mramorovou podlahou, cítite atmosféru starých čias, ktoré sa spája s moderným komfortom. Pobyt v hoteli ponúka množstvo výhod: priestranné suity, nádherný výhľad zo strešnej terasy, výborné raňajky a príjemné prekvapenie v podobe šampanského na izbe. Raňajkový bufet bol bohatý a pestrý. Napriek všetkým pozitívam však pobyt nebol úplne bezchybný.
Jedným z hlavných negatív bolo, že na izbe bola zima, čo spôsobilo istý diskomfort. V letných mesiacoch to pravdepodobne nebude problém, ale počas chladnejších dní to môže ovplyvniť celkový zážitok. Taktiež v skrini chýbalo vybavenie na čistenie topánok, čo by v hoteli tejto úrovne malo byť štandardom. Aj keď je hotel nádherný, veľkolepý a elegantný, chýba mu, ako by som to povedal, teplo domova. Priestory sú síce luxusné, no nie sú dostatočne prívetivé na to, aby človek cítil skutočný komfort a pohodu. Či by som sa sem vrátil? Asi nie. Grand Hotel Palazzo Livorno je krásnym miestom na krátku návštevu a obdiv jeho architektúry, ale chýba mu domáca atmosféra. Ak však hľadáte hotel s historickým šarmom a nádherným výhľadom, určite stojí za vyskúšanie aspoň raz.